Nachádzame sa v Innsbrucku a toto za mnou je jedna z najlepších hál na celom svete, tak poďme sa pozrieť, že ako to vyzerá dnu. Táto hala je naozaj veľmi veľká a na úplný začiatok sme prišli do tejto časti. Tu si vie každý zájsť aj sám, bez toho, aby ťa musel niekto istiť z dola. Stačí sa pripnúť karabinkou o to samoistiace lano. Ja som skôr fanúšik boulderingu, ale dať si toto ako na rozcvičku bolo úplne fajn. Bolo tam asi 8 takýchto podobných samoistiacich stien, takže bolo to fajn. A samozrejme najlepšia časť takéhoto lezenia. V tejto časti, ako môžete vidieť, sa dá liesť top rope alebo lead v týchto krásnych priestoroch. Presuňme sa do boulderingovej časti, kde nesmie chýbať moja obľúbená kilterboard a takisto veľa pekných boulderov. Takto vyzerá ten grading tých boulderov alebo rozdelenie podľa náročnosti. Tu je to od čísla 1 až po 9, pričom tá jednotka je najľahší boulder. Skúsil som si tie bouldere od tých najľahších a postupne som to stupňoval. Od tej jednotky po tú 4 to bolo celkom ľahké, bolo to možno niečo medzi 5A až C do 6B. Takže sa mi to ešte stále hodilo v rámci tej rozcvičky. Bouldere na úrovni tej 5 boli už trošku náročnejšie a tento som zvládol síce na prvý pokus, ale len preto, že je to môj štýl lezenia. Bouldery od levelu 6 a vyššie boli už veľmi náročné a tento žltý bol dokonca boulder týždňa, čo znamená, že je ešte asi o trošku viac zložitejší, ale bol veľmi dobrý a kebyže sa s ním trápim trošku dlhšie, tak by som to aj dal. Skúsil som si samozrejme aj nejaké levely 7, ale 8 a 9 som ani popravde nehľadal, pretože to by nemalo asi význam. Bolo to fakt na veľmi vysokej úrovni. Nesmie chýbať takisto súťažná stena a súťažné bouldere.
a takisto spray bol. Takto to nejak vyzerá zvnútra tej haly, ale najväčší skvost, alebo že prečo tu ľudia jazdia z celého Rakúska a nie len z Rakúska, je práve toto, že tu si takto visíš na lane, lezieš v lete a na druhej strane máš takto hory. Táto časť tu je určená aj hlavne pre tie súťaže, competition, ktoré sa tu odhrávajú. Bohužiaľ sme dnes nikoho známeho nestretli, ale tu na tejto stene za mnou liezol či už Jakub Schubert alebo Jessica Pils. Všetci títo známi lesci určite už aspoň raz v živote liezli na tejto stene. Škoda, že sme tu teraz v tomto období, pretože sa vonku momentálne liezť nedá. Takisto tu je vonku bouldering. Myslím si, že tu takisto, ak je nejaká súťaž, tak sa to odohráva tu. Toto je taký ten hlavný stage, ale myslím si, že ak nie je žiadna súťaž, tak si môžeš ísť zašplhať, či už alebo ale momentálne je to zatvorené, pretože je zima a je to asi len nejak sezónne otvorené, takže musíme tu prísť v lete ešte raz, aby sme si vyskúšali jesť na týchto obrovských perfektných stenách. Takže to bolo všetko pre dnešné video, priateľe. Dúfam, že sa ti video páčilo. Napíš mi, že či si tu už niekedy bol, alebo že do akej haly máme ísť na budúce. Moje pocity z tejto haly: cena za lístok, zaplatili sme za jednorazový vstup 16 €, čo je zatiaľ najviac, čo som dal za jednorazový vstup do hociakej haly, gymu. Podľa mňa dnes tých 16 € nestojí za to, pretože sme nemohli ísť vonku, ale keď tu prídeš niekedy v lete, tak sa to podľa mňa určite oplatí. Platíš si vlastne aj tak trochu za ten výhľad, keď lezieš na tej stene. Takže asi toľko z Innsbrucku. My ideme na hotel, ideme sa nájsť a vyrážame zajtra už naspäť do Viedne, kde mám pre vás pripravené ďalšie nové veci, takže určite sleduj tento kanál. Ďakujem, že si video dopozeral až do konca, budem rád aj za hociaký like a takisto napíš mi aj komentár, hocičo, čo ťa zaujíma. Takže ďakujem pekne ešte raz a vidíme sa na budúce. Servus.